Vítajte všetci kokojtici pri autorandom vlogu po dlhej dobe. A to hovorím asi v každom, to je intro. Vítajte pri random vlogu po dlhej dobe, lebo vždycky ho robím s nejakou metrou. To je Norbert! A nie je to drak z Harryho Pottera, nenechajte sa zmiatnúť, lebo jedinou Norberta, ktorého som kedy poznal okrem tohto, je drak z Harryho Pottera, ktorého vlasil Hagrid. Ak si pamätáte, to bolo myslím, že v druhej časti. Prvej, druhej, to je jedno, v jednej z tých dvoch. Boli sme teraz v IKEA, ale ešte predtým sme boli trošku pozrieť lietadielka, iba jak vyzerajú. Sú veľmi pekné, biele a tak. A toto je pilot, aby ste vedeli. To je jeho špecializácia, ja som youtuber, toto je pilot. A teraz sme sa bavili, sme si porovnali, že koľko zarábajú youtuberi a profesionálni piloti. Profesionálni youtuberi a profesionálni piloti. A dospeli sme k názoru, že keby som bol PewDiePie, tak to mám lepšie ako pilot. Mm-hmm. A keď ne, tak ne. Ale piloti majú tie výhody, že majú preplacené byty tam, kde bývajú v podstate, alebo hotely. Ako kde? Ako ktorá firma? A teraz som na to nadával, že ako to, že YouTube nepreplácal ľuďom byty? A tuto Noro povedal, že ja mám garáž a nebyt, že to by mohol byť problém. A že garáž nepreplácajú. Presne. Presne tak. Takže napíšem list do Google, teraz sme sa o tom bavili, že ahoj Google, prosím ťa, volám sa Daniel, mám 18 rokov, pochádzam z Bratislavy. Mám rád mesové guličky v IKEA. Raz v živote som bol lietať a moja obľúbená farba je oranžová. Môžem dostať byt, prosím? Odpoveď. Môžeš ty. Ahoj Daniel. Teda Gogo. Ahoj Gogo. Tu Google. Ahoj Gogo, tu Google. Keď si to čítal ožratý a rýchlo. Ahoj Gogo, Google. Teraz doprava, že? No, áno, doprava. No. Jak dobre som zvládol za ten čas, čo som vlogoval, si trafil. Máš fakt dobré orientačné zmysly. Prosím ťa, ja? Ja mám najlepšie. Čiže keď lietaš, tak musíš vedieť, ale tak... No vo vzduchu máš oveľa menej orientačných pozri bodov. Pozri sa, nič mi nepovieš, dojdem až k svojmu domu, vidíš. OK. Ty si frajer, kde máš navigáciu, ukáž. Vovačku. Aha. Vypnuto. Aha. To už je iná frajerina. Teraz doľava. Áno. Víte, vie. Tá vie chlapec. Tá ty víš. No boli sme v IKEA kúpiť jednu poličku. Boli sme v IKEA kúpiť jednu poličku, pretože potrebujem do garáže, nemám tam na čo položiť PlayStation, mi tam leží na trúbe, ktorú mám požičanú, ale dám ju Bačovi. Mám požičanú, ale dám ju niekomu inému. Tak sa to rieši, ľudia, keď máte požičané veci. To je ono. Vlastne už som ju dostal asi, lebo nikto sa k nej nehlási. Ale ne, to nemám rád, tí ľudia nevracajú veci, čo majú požičané. Takže vracajte veci. Vrátiš to niekomu? Áno, vrátim to niekomu inému. Tak tú trúbu dám Bačovi, nech na intraku si môže s tým piec hodogy, jak zvykol minulý rok. Potom som to na zimu zobral. A som to vrátim. A tam si dám tú novú poličku. Prečo si mi odrezal púlku hlavy? Neviem, si tak krajší, pozeraj. Si tak svietie vlasy. Jaj. Aby videli mňa, vieš ako. Jaj. The main star! Jaj. Hlavná hviezda tejto show. A pozri, už sme tu. Gogo show. No. Vyzeráš, keby si pil za volantom. Ja nepijem. Tento nikdy v živote nemal ani kvapku alkoholu. Tak to má byť. Kvapku nepije. Kvapku som mal. Tak pracujeme. Prepáčte, že nám to preseklo, došlo mi miesto na iPhone. Už stojíme, už sme zaparkovali, medzi tým som si musel vymazať nejaké videá. We back! Pokračujeme, takže nemal dve kvapky alkoholu, koľko to bolo? 3 štvrtka štamprlíka v živote. Neviem, to je odhad. Odhad. 3 štvrtka štamprlíka alebo váza. Niečo také. Jeden. Baganžu chlastu. No, takže čo sme dneska stihli? Okrem toho, že idem ešte postaviť tú poličku v garáži a musím vyeditovať Minecraft, ktorý som mal vyeditovať už včera, lenže som mal problém s formátom, pretože môj program nahrávací začal nahrávať do jedného formátu zrazu a konvertovanie toho videa trvalo 4 hodiny. Pozor na to. Musím si defragmentovať komp, lebo už to je tak plné, že sa tam nedá robiť. OK! Takže chceš niečo skázať našim divákom? Odkazať? Že sme boli v IKEA a fotil som sa s toľkými ľuďmi, že wow, ale vykompenzoval sa to s tým, že IKEA má nové samoobslužné pokladne, to mi zvýhlo náladu zase, takže v pohode. Lebo ja som nesol takú ťažkú krabicu a furt každý meter niekto. Môžeš to otvoriť, Gogo? A ja s tou krabicou, že no jasná, iba s tou krabicou, to je takto taká obrovská krabica na fotke, že mi tam aj tvár nevidieť. Tak to má byť. Inak dúfam, že ste boli dneska voliť. A... Ja som nebol. Ani nehovor takto na video. Nevedel som koho proste, nevedel som. Mňa si mal... Sema máš voličok, voľte Norberta za prezidenta Senca. Nie som za Senca. Tesne vedľa. Kráľova pri Senci. Už vedia, kde bývaš. Už ti dojdu zvoniť. No dobre, majte sa, ideme skladať tú skriňu. Tak som prvý aspoň taký rýchly vlog. Teraz maj vidieť, takto som mal vlogovať. No takto si mal byť, takto som mal byť o videa. Helej, to je náhľad. To bol sexy. Dobre, vidíme sa, majte sa, čaute. Váša!